Tieto preteky vymyslel sám diabol. Už len kvôli tomuto chodte sem si zabehať niekedy tento backyard, naozaj kvôli... My tomu hovoríme zážitková masáž. Totálni sedliaci, akože totálni sedliaci, hanbím sa ako pes. Čaute, ja som Štoky a toto je Big Bears Backyard Ultra. B***zmek. Toto sú propozície dnešnej trate. Toto je Tommy, s ktorým dneska idem bojovať. Tommy ako? Dobre. Poďme na to. Normálne taký ten feeling mám, že som tu, ale niečo mi hovorí, ako keby som tu nemal byť. No nič, poďme. No to my ideme autom tuto, zober auto. No dobre, dámy a páni, takže máme odštartovaný Big Bears Backyard Ultra, aby sme si vysvetlili, že ako fungujú tieto preteky. Takže každú hodinu sa štartuje okruh dlhý 6,7 km. A o hodinu sa znova štartuje okruh dlhý 6,7 km. A o hodinu znova sa štartuje okruh dlhý 6,7 km. No a takto to pokračuje, až kým postupne bežci neodpadávajú a zostane len ten posledný, ktorý vyhral. Všetci ostatní budeme mať DNF. To mi dobre som to vysvetlil? No dobre. Dobre. No, vidíš, mali sme ísť na kurieskových korčuliach. No, prvé kolo za nami. Aj to sa treba nahlásiť. Aha. Ďakujem. Takhle. Ďakujem. No, peršie kolo za nama. No dobre, dámy a páni, máme za sebou prvé kolo a vedľa mňa stojí a všetky zdraví Peťuška, a.k.a. nikdy som nejedla Ibalgin na ultramaratóne. Peťuška, tak ty nám robíš support dneska, tak čo je dneska tvojou úlohou? Pozbudzovať, fandiť. A social media manager, som ti povedal social media manager. Content. Takže content creator, všetko, takže o zábavu sa tu dneska stará Peťuška. Tož tak. Počkej, daj to ešte raz, ja som nemala. Nie, to je dobré, to je výborné. Takže máme prvé kolo za sebou. Štoky, čo hovoríš? Dobre, super, krásne preteky to boli, užili sme si to, dali sme si jedno kolo a o rok prídeme a dáme si dve kolá. Tommy, aké? Ako to je? No dobre, takže napili sme sa, dali sme si trošku oddych, no a ideme na druhé kolo. Tommy, ako? Dobre, dobre. 2, 1, už choďte. No dámy a páni, sme na druhom kole a tuto tento jaskinný muž nám dal jednu takú veľmi dobrú výzvu. A síce, že keď zabehneme 10. kolo, tak? Dostanete pivo. Dostaneme pivo, no. Najlepšia motivácia, aká môže byť. A potom aj čipsy a film. Príďte všetci. Nebíčko v papuľke, romantika v nožičkách, takže máme motiváciu, Tommy. Dobre. Je, už nám tlieskajú, hej. Tak, haló. Ďakujeme. Díky, ďakuj. Ale pamätaj. No dobre, dámy a páni, máme za sebou druhé kolo. Najvyšší čas ukázať si naše veľmi jednoduché zázemie, by som povedal. Kým ostatní ľudia tu majú stany a neviem čo všetko, my máme deku. A tam to viac menej končí. Ale máme Peťušku, to je dôležité. A my sme to tak nazvali, že to je Winter Classic, hej, že my máme open space, takže toto je naše zázemie. A vlastne stolička tu je, aj Tommy tu je, takže zatiaľ akože dobre. Sedliaci sme tu, fakt sme tu sedliaci, no sa hambím na 3 zimy. Zruším Instagram, zruším YouTube, Facebook, Stravu, mare, idem domov. Deka je dobrá, ale dohry na karimátka, no neviem. Tak hej, no, tak už nebuď fajnový, dobre. Kolo číslo Három. O, nie som sám, kto točí, aha. On má lepšiu kamerku ako ja, ale on je z Lučenca zase, vieš, takže... No, dámy a páni, takže tretie kolo. A kurník šopa, teraz neviem, či mám 4 nohy, alebo čo sa tu deje, ale Čavo má rovnaké terexy ako ja. Rovnako sú dobré. A rovnako sú dobré, takže... Poď sa jedno kolo za dva. Áno, áno, to minimálne jedno, že minimálne budeme mať rovnako nabehané. Tak. Tož tak, a to mi tu. No priatelia, máme za sebou tretie kolo, to znamená, že máme 20. kilometr a prišla tu podpora v podobe Vicky, ktorá nás videla na Instagrame a povedala si, že nás príde podporiť. Ani netušíš, aký sme šťastní, že si nás prišla podporiť. Ďakujeme ti veľmi pekne. To je, ja normálne lietam v oblakoch teraz. Ďakujeme pekne za podporu. Aspoň minimálne 30 kolečok to dneska bude teda. Tak to neviem slúbiť, ale skúsime. Dokopy bez. Ale ďakujeme krásne, veľmi morálna podpora. Ďakujeme pekne, že si prišla. No ok, dámy a páni, takže bežíme to štvrté kolo a ja som vlastne ešte nehovoril o taktike. Naša taktika je behať a chodiť. Behať a chodiť, to by ste nevymysleli. Takže toto je naša taktika, takzvaný indiánsky beh, pretože aj Vinetu takto behal, akurát mal trošku iné boty na sebe, nemal na nohách terexy, ale keď Vinetu tak vedel behať, tak môžeme aj my. Tak je. Áno.
Či, dobre. Ja. Tož tak. Chalani. 4. Ďakujem pekne. No, ja tu mám. No, dobre dámy a páni, máme za sebou 4. kolo. Zatiahlo sa nám, už teda zašlo slniečko, tak už začína to byť celkom zima. Ale je tu Peťuška s nami, takže je to v poriadku. Máme support, servis, všetko super. Zatiaľ, každé kolo sme rýchlejší, nebudem vám klamať zatiaľ. Zatiaľ ešte v pohode, takže tak. Peťka, ty? Pohode. Ja si to užívam. Ona sa cíti dobre. Takže tak. Oj, palacinky tam majú zázemí. Kde, hej? Tomi, stal sa zázrak, ty si povedal vetu. Čo hovoríš na 4. kolo? Paráda. Šéfinko, no čo? Dobre, pohoda, každé kolo sme rýchlejší zatiaľ, nerobím si srandu teraz. Každé kolo sme rýchlejší, takže očakávam, že v tom 35. kole tu dáme za 20 minút. Že je perfektné zatiaľ. Aj by som povedal aj s kopcami, ale tu žiadne nie sú, takže bohužiaľ. Es tut mir leid. Aspoň nám povedz, že nás točíš, nech robíme také oné, že sme radi, že nás točíš. Vyzeráme dve mŕtvoly moje. Dvaja rybary. Po 4. kole. Ale za kute máte najkrajšie tam ten krík. Ja viem, čo vyberám. Dobre, čiže máme 5. kolo, rozhodli sme sa troška klopnúť do vrtule. My sme úplne na čele celého pelotónu, pred nami nikto ani není. A to z jediného dôvodu, lebo chceme ísť na masáž. Chceme si dopriať masáž. Dobrú masáž. A nerád by som vydochol, ale ideme celkom svižne na to, že ideme už 30, neviem koľký kilometr. Ale zatiaľ dobre. Á, ty faco! Ty si sa fakt hecol. Tak musíme prísť skôr na tú masáž. Tomi, ako po 5. kolečku? Najlepšie, aha. Pozri ten servis. Dobre. Čož taký hovoríš? Ďalšie kolo ma budete zoškravať z asfaltu. Ríško, na toto som sa tešil celý môj život. To je každá minúta dobrá. Kámoško, normálne som len tvoj. Ó, ty kámo. Preto som ti povedal, že treba chodiť hneď do začiatku. Let's go. Nie po 5. kole, keď už to je na Kámoško, toto je normálne, že orgazmus. Kámo, berem si ho domov, ja normálne ide so mnou domov, kámo, do Rimavskej Soboty, kámo. Oplatilo sa, oplatilo sa. robil v Rimbe sonde. Toto, čo robíš teraz? To keď ty zase koľko porna točíš s týmito zvukmi. Už mi môžeš tykať. Na tej stovke natočil. Hlavne toto, no. Toto ma boli presne táto p***a, toto, no. Kokos, to je blázená. To bolí, kámo. Ale to si nerobím srandu. Tak to je experience toto. Tak na toto sa oplatilo tu prísť. Kvôli tomuto. Kámo, ale toto, čo robíš s týmito lítkami, tak to je absolútna bomba. Kámoško, ale ty máš od lítka, jak ja stehna nemám také. Jaj, fantázia, normálne full experience, normálne to tu nechám celé to tu nechám normálne, bez strihu. Kámo, tento má lítka, ty kokot, ja mám stehna také. Kámoško, kámo. Ďakujem pekne, fakt to trvalo 2 minúty, ako si povedal. Fantázia, takže experience v Niambostane, fantázia. Ok, kolo číslo 6. No dámy a páni, takže 6. kolo, ako vidíte zotmelo sa nám, takže sme museli vyťahnuť čelovky a zmenila sa nám aj trasa. Bežíme tuto pri vodnom diele, ktoré nevidíte samozrejme, ale my ho minimálne cítime, lebo smrad je tu dobrý. A poďalšie, fajnúčka zima stade ide. A to máme len 8:45, ale teda je tam zima riadna. Tomi ako? Dobre. Výborne. No a samozrejme krém Niambo, absolútna bomba, absolútny game changer. Čaute. Hello. Ešte žijeme. Dobre. Dobre, dobiehame 6. kolo. Let's go! Sme tu. Dobre, fasácky, 6. kolo za nami. Začína to byť heavy metal, lebo táto nočná trasa je riadna nuda, teda ty kokos. Prečo nuda? Fú, tak je to strašne monotónne a dlhé, nemá to konca tam a naspäť, ale akože no, zatiaľ žijeme.
No dobre, dámy a páni, máme za sebou 6. kolo, musel som prepnúť Na Night Vision. Ťažký život influencera. deka zakrytý na stoličke a čakáme do celej, do 21.00, aby sme mohli odštartovať kolo číslo 7. Začína to byť punk celkom. Kolo číslo 7. Let's go! No dámy a páni, takže 7. kolo. Práve v tejto chvíli sme dosiahli ľahký maratón, no taký easy maratón by som povedal. Bežíme na hrádzi, na vodnom diele Žilina a je to zatiaľ dobre. Tomi, ako sa ti beží zatiaľ? Dobre. Zatiaľ dobre, no. Dobiehame 7. kolo. Let's go! Dobre, 7. Takže 7. kolo za vami. Čo hovoríte? Noc. Hej, ale vyzerá, že keby si ani nebežal. To je zámer. No zatiaľ je to v pohode úplne. 7. kolo, každé kolo tak v pohode. A ja som v pohode. S vami. Ale čo by som neurobila tuto pre týchto dvoch kamarátov? No takže zase na stoličke máme za sebou 7. kolo a to znamená, že máme za sebou niečo vyššie maratón, nejakých 44 km. Zatiaľ sa beží dobre, ale musím povedať, že tá tráť je strašne monotónna. Idete po rovine dlho sa vracáte naspäť, je to celkom monotónne. Aj tá nálada na tej trati výrazne poklesla. Väčšinou času je ticho, úplne ticho, len bežíme a len jak dva zombíci. Ale tak máme tu Peťu, máme tu naše zázemie, zatiaľ akože, no, nehodláme sa zdať. Takže štartujeme kolo číslo 8. Ledva sme to stihli, ty kokso, ale dobre, nevadí, sme tu. No dámy a páni, takže bežíme 8. kolo a práve sme prekonali hranicu 50 km, čo znamená, že sme sa dostali do polovice nášho zmýšľaného dnešného cieľa. Poďalšie museli sme trošku zmeniť taktiku a už nechodíme ako Vinetu, pretože hneď ako začneme kráčať, tak je instantná zima na tejto hrádzi tu pri tomto vodnom diele, takže. No a vlastne ešte 3 kola zabehneme, vrátane tohto a čaká nás pivečko, takže motivácia tam nepochybne je. Tomi, ako? Dobre. Kolo číslo 8. Dobre, super. Fantázia. To si nečakal, čo? Že tu budem ešte. My máme nové zázemie, tuto vďaka Ryškovi. Tak keď niekto príde na preteky, kde ide bežať 15 plus a zoberie si len karimatku na zem s dekou a vonku je 3 stupne. Tým niekto myslel týchto dvoch? Totálny sedliaci, hambím sa ako pes. Najlepšie fakt bolo, keď som bežal okolo nich a vy ste bez stanu, že no sme tu prvýkrát a nevieme. Takže je tu zábava za 10-11 a takto si tu žijeme. Skvelo. Normálne žijeme. To mi mal ináč krízu. Musím to na ňo nabonzovať, to mi mal menšiu krízu. Tak ho vyspovedaj. No, to mi mal menšiu krízu, ale vieš, akú mal krízu? Takú mal krízu, že ledva som za ním stíhal bežať, tak to sú jeho krízy, hej. Ja idem tempo 6.45, ledva za ním dýchčím a on predo mnou mi hovorí, mám krízu. Hovorím, tak ty máš krízu a ideš 6.45? Kokos, ja by som chcel takú krízu mať. Ja som chcel, aby si ma poľutoval len, no. A on má krízu 6.45. Poľutoval. Je to kamoš. Vesmír je v rovnováhe. Kamoško, toto je zlatý ručičky. Kamaráde. Už len kvôli tomuto chodte sem si zabehať niekedy tento backyard, naozaj kvôli... Už len kvôli tomuto sem príďte. Potom to, kamoško, ďalšie kolo, ty vole, 5.30 tempo. Kamo, ale to... Ja milujem bolesť. Ultrabežci milujú bolesť. Ja to síce jačím, ale Je to nepríjemné, ale je to veľmi príjemné. nohy sa ti uvoľnia. Je to čistá, nepopísateľná fantázia. My tomu hovoríme zážitková masáž. Zážitková masáž, kamoško, tak toto je zážitok, to je cesta do vesmíru. Ale kámo, tá techniku, akú máš, ten prstoklad, kámo, to je normálne... Môžem to vôbec natáčať? Nie je to tvoje know-how, alebo niečo, ako to robíš? Ďakujem pekne, Ryško, máš to u mňa zase raz. No, poďme na kolo číslo 9. Let's go! Kolo číslo 9! Kokos, už to začína mať grády.
No, dámy a pani, takže 9. kolo. Fíha, som zabudol, čo som chcel povedať. Ríško nám natrel nožky strong powerom, takže aktuálne sa cítime skvele. Je pravda, že to tempo není vôbec vražedné, minimálne z mojej strany, ale zatiaľ ideme. Po dobehnutí tohto kola a toho ďalšieho nám typek donesie pivo. Takže, poďme. Počkaj, to mi spomal kus. Ešte dobehnem, aby si bol na videu. Dobre. Sme tu. 9. kolo, let's go. Poďme sa zohriať. Dobrý večer, pane. Je to tam? 9. kolo za nami. Let's go. Už iba 5 či 6. Keď má človek dobrý support, tak vybaví aj najväčší stan. Ríško, že si požičal chalanom stan. Si dobrá duša. Za to pôjdeš do neba. Ktoré máte? 8. kolo za sebou? 9. kolo. 9. kolo? 9. kolo mám za sebou. Teraz ideme do 10. Čo hovoríš? Pocity, dojmy. Ako to hovoríš? Lirické, opisky by som mal dať, tak ty kokos. A toto bolo dobré kolo, toto už to začínam cítiť, hej. 60 km v nohách. Tomi, ty čo hovoríš na 9. kolo? Pohoda. Ale už to bude ťažké. No dobre, takže v Niambo stane po 9. kole. No začína to byť mierny heavy metal, ako nebudem klamať. Ale 9. kolo je za nami, to znamená, že máme 60 km odbehnutých a ja osobne ešte 6 chcem odbehnúť, fakt, ale to tempo sa teda výrazne spomaluje. Dobre, super, sedím, super, ako v tejto chvíli som fakt rád, že sedím. Tominko? Môžem ti svietiť kľudne. Tomi si bere deku a ideme sa troška ešte vyregenerovať. A máme 10 minút oddychu, takže tak. Tak sme práve odštartovali 10. kolo a ja som si prvýkrát povedal, že toho mám dosť, že na to jebem. Ale zatiaľ som tu, zatiaľ idem. No priateľe, 10. kolo a vlastne ja som ešte zabudol povedať, že tu nemôžem ani použiť svoju hlášku, že aj s kopcami, lebo tu vlastne žiadne nie sú. My ideme celý čas po asfalte, tak neviem, aj s asfaltom, alebo aj s backyardom, to by šlo asi lepšie. Ty kokso, je to už heavy metal, ako shit is about to get real. A to mi nič, to mi ten ešte iba začína. Už je ináč po polnoci, hej. Už je zajtra. Nie, dnes už je zajtra. Je 12:20, ja už som celkom aj unavená. Pôjdem si aspoň na chvíľku zavrieť oči a je tu strašná zima. Strašná. Ale fandíme ďalej. Let's go! 10. kolečko dobiehame. Fantázia v pohybe. Gólový pozdrav číslo 10. A sme tu. Dobrý večer. Ako, Paťo, dobre? Tak nie dobre. Dámy a páni, takže máme 10. kolo za sebou a to znamená jedinú vec, máme 67 km. V tomto kole sme mali piť pivo, ale ďakujem cuker, áno, cuker do kávy, všetko tam môžeš kydnúť, ďakujem. V tomto kole sme mali piť pivo, ale miesto toho tankujeme kofeín do tohto systému, pretože keby som sem natankoval jedno pivo, tak tu šebe láhnem a spím. Takže Tominko, na zdravíčko, kávička, 10. kolo je tam. A Peťuške je zima, ale toto je aniel normálne, teba keby sme tu nemali, tak to tu môžeme zabaliť. Čo chceš? Zamiešať cukor. Ďakuje. Dobre, poďme si dať kávičku. Kolo číslo 11. Ináč musím povedať, že tá pauza tu v cieli prebehne neskutočne rýchlo. To je že niečo neuveriteľné. To nie je pauza. To nie je pauza. No, poďme na to. No takže 11. kolo bežíme a inakšie, ak sa vám zdá, že v tomto videu sa nič moc nedeje, tak máte pravdu. Pretože tu sa fakt nič nedeje. Na tejto trase není nič. Je tu len tento vybaný asfalt a toto vybané vodné dielo, ktoré ani není vidieť v tej tme. A ináč dokopy tu fakt nič není. Je tu ešte Tomi a ešte zo pár zombíkov, ktorí bežia s nami. To je toľko. Ale musím povedať, že káva účinkuje veľmi príjemným spôsobom, takže ešte 4 kola by sme mohli dať. Tomi, ako? Dobre. Dobre! Kde ideš, Tomi, hej? Juchu, 11. kolečko je za nami. Fantázia. Patrik Rotek nám tu urobí, nám to odsúhlasí a ideme ďalej. Tak, toto bolo super, toto bolo perfektné. Poďme. Dámy a páni, 11. kolo je za nami a to, čo sme neurobili v 10., urobíme teraz. Káva nás zabudila, pivenko nás trošku utlmí. A ak ešte stále sleduješ toto bežecky absolútne nekorektné a trošku nudné video, tak napíš do komentára pivo, lebo presne to si ideme dať. Toto bolo dobré, sme ožili normálne. Takže, egeše gedre, na zdravie, Gesundheit, Prost, na zdravie. A poďme! Hej! Takže odštartované kolo číslo 12. No, a
A tak, no ideme. Skúsme sa rozbehnúť, akože fakt tak rýchlo zbehne tá prestávka. 10 minútová, že koniec. A týchto prvých 500 metrov to je úplne že brutál, kým sa človek rozbehne. No nič, no tak som sa môžeme ísť ďalej. No dámy a páni, takže 12. kolo a jeden túto kolega bežec mi poradil, aby som si prezul tenisky a bola to tá totálne najväčšia na ktorú som mohol urobiť, pretože nohy ma v tom dosť bolia v týchto esixoch. Sakra, no darmo, no, jak sa hovorí, nikdy nemeň víťaznú zostavu. Takže keď doťapkám do cieľa, musím si vrátiť naspäť Terexy moje milované, krásne, aj keď na asfalte ich trošku ničím, no ale tá už čo už. Tominko? Dobre. Tominko je dobré. Ináč nevyzerá dobre, ale nie, vyzerá lepšie ako ja, určite. No, poďme. Let's go, dobiehame 12. kolo, to znamená jedinú vec, že máme v nohách 80 km. A ešte to znamená to, že máme posledné 3 kola. Poďme si trošku natiahnuť nožky. Super, mám dosť. Tomi, ako? Tomi je dobre zle už, ja som v Fakt? pohode, ale nevládzem. Fakt? Ja som v pohode, ale nevládzem chodiť, behať. Takže tak, Beťuška, ty si normálne aniel. Ja si neviem predstaviť, že by si tu nebola ako fakt, to len tak, bez rečov. Každý je nahraditeľný, bol by tu niekto iný. Pár přátel stačí mi, co uměj za to vzít. Je za nami ani neviem koľké kolo, asi 12. 80 km a je ešte veľmi skoro na nejaké ďakovačky, ale Peťuška keby tu nebola, tak my sme v ťahu. My sme v slovensky povedané. To mi už podľa mňa tam aj je. Ale Tomi je minimálne na ceste tam. 3 kola ešte musíme dať, kokos. A tá pauza, tak to je niečo neskutočné, ako to rýchlo prebehne. Takže... A úplne najťažšie je vstať z tejto stoličky pod tejto deky. To si ani nevieš predstaviť, kamoško. To ti normálne ide odtrhnúť nohy. Dobre, vyžaloval som sa, môžeme ísť ďalej. Dobre. Tak odštartované 13. kolo. Je kokos, tak toto bol nadľudský výkon teraz sa postaviť. Už poďme ďalej, no. Let's go. No dámy a páni, takže bežíme 80. kolo. Čo ti je? Bežíme 13. kolo, máme vyše 80 km. No je jasné na nás vidieť, že sme vybavení obidvaja, sú 3 hodiny ráno. No každopádne, my sme si túto s Tomim pred pretekmi dali jednu takú stávku a ja som ju už vlastne prehral. Čo to bolo a čo musím urobiť ako loser, tak to sa dozviete na konci tohto videa. Ale teda dvakrát nadšený nie som. Tož tak, a bežíme ako dvaja zombíci. Dobre. Dobre. Ďakujem, že si ma doplnil. Poďme. Takže, tuto máme legendu, Páťa, ktorý to vyhral minulý rok. A ja idem, čo to idem robiť? Čipovať. Tak, let's go! Dobiehame 13. kolo, dámy a páni. 3 hodiny 50 ráno. Tak, toto je čistá fantázia. Čistá fantázia. A sme tu. Peťuška, teba už zapriahli do roboty aj tu. Yes. 13. kolo a 2 ešte. Druhý tých je tam. Ešte je vonku tma. Ešte sa nejde spať. 13. kolo, dámy a páni, za nami. My sme, ty kokos, 2 kola, 2 more to go. Peťuška, teba už zapriahli do roboty, ako vidím. Dobre. Ty si fakt, dievčina pre všetko, no tak super, aspoň ti rýchlejší čas ide. Kamoško, tak toto je čistý mordor, ale máme teda ešte 2 kola si ideme dať a asi to balíme, lebo ty kokos, akože. Ale cieľ by bol splnený, hej, cieľ bude určite splnený, ale masaker. No a postaviť sa z tejto stoličky je každým kolom náročnejšie. To si nevieš predstaviť, aké to je náročné. Takže tak, ja si dám 2 borovičky a môžeme ísť. No, dobre. 14. a garantujem, že predposledné kolo. Vyštartované, odštartované. Tak, poďme na to. Vybavenko. Toto rozbehnutie sa na začiatku, ako stojí brutál. Priatelia, takže 14. s veľkou pravdepodobnosťou predposledné kolo. Akože tieto preteky vymyslel sám diabol. Ja si to neviem ináč vysvetliť, alebo nejaký úchylný psychopat, čo ušiel z liečebne a povedal si, že toto ide robiť. No ale my asi tiež nie sme úplne kompletní, však nikto nám sem nekázal ísť, ne? Takže tak no, ideme pomaličky do cieľa. Ale už je to heavy metal, je 4:30 ráno. A tak zatiaľ ideme, nie Tomi? Hej. Ideme, hej. Poďme. Normálne Walking Dead, ty kokos. Živý, mŕtvy. Ty kokos.
Let's go, dobiehame 14. kolo na backyarde. Máme v nohách 94 km na tomto na asfalte, ale sme v cieli, ešte jedno kolo a máme stoječku. Ale už to tempo vôbec nie je vražedné, ale sme tu. Let's go! No. Potom zjem. Poďme. Nikto neveril, že sa to môže stať, že Štoky a Tomi budú na 14. kole backyarde sedieť. Ty ole, tak toto je totálny Mordor, totálny heavy metal, ale na splnenie cieľa nám chýba jedno kolo a to aj keby som sa mal odplaziť. Takže kratučká pauza, lebo štartuje sa hneď, ty kokos, to zbehne skutočne rýchlo a potom to ideme dokončiť. Ty kokos, tak toto je proste totálny Mordor. Tominko? Je dobre. Tomi dobre, furt, to je skvelé. Poďme. Takže štart 15. kola, ktoré keď dobehneme, tak máme 100. Takže ty kokso. Poďme na to. Vybavení sme obidvaja už, ale teda ja určite, ale akože dobre. A ešte je tu akože dosť ľudí celkom, takže je to tu nás, je nás tu ešte celkom dosť. 5:40, čakám chalanov, bežia 15. kolo, už máme svetlo, sa to tu prebúdza a uvidíme, povedali, že chcú skončiť. Za ranného štebotu vtáčikov a pri tejto krásnej panoráme brieždenia slnka, ja to proste musím urobiť. Kurva s backyardom! 15. kilometr, dámy a páni, a motkáme sa do cieľa. Čo som povedal? Pardon, 15. kolo, už trošku spánková deprivácia si pýta svoju daň. Poďme už do cieľa. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou. Máme tu našich chalanov. Vypaj, šip. Jo, let's go! No, už ho môžem zjesť. Dobre, tak som posledný, takže takto som sa predstavoval. Ďakujem, let's go! Ty brďo, a máme to. 15 kôl splnených. Fú! Tak to bolo vykonávalo. Som stovkár. Áno, už si dospelý. Už som, 6 hodín ráno a dali sme to. 16. kolo, ešte sa musíme rozbehnúť na posledné kolo. A ináč je to ešte dosť ľudí, kámo. A poďme! A ďakujeme. Rozbehli sme sa. Dobre, ráno. Blázni ešte idú ďalej a my s Tomim už teda hlásime Fire on. Ale chuja. Fú, ty brďo. Ináč by the way, Tomi, gratulujem k prvej stovke. Ďakujem krásne. Zabehol prvú stovku dneska, takže... A idem na prvú 100 minút. Ideš ešte? Dobre, choď. Poďme ešte poďakovať Peťuške a povracať veci. A povracať sa a môžeme ísť domov. 6:00. Štoky, kam ideš? Ideš si zobrať čo? Idem si zobrať jednu borovičku a idem domov. Počkaj, tu je korunovácia víťazov. Štoky, ty máš druhú stovku už za koľko? Za druhý mesiac. Za týždeň. Ja som v pohode. Trošku emócie, pardon. Konečne to prežívaš, na tej stovke si to len tak... Ja na stovke som bol vybavený úplne, vieš. Na stovke som bol hotovo. To sú slzy šťastia. Dámy a páni, korunovácia víťazov a pozrite sa, kto ma korunuje. The one and only Patricius Grotecus. To je tvoje latinské meno, lebo ty si podľa mňa není človek, ty si podľa mňa tvor, teba by mali študovať, kámo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Stovečka na backyarde. Krásnu noc. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Oj. Hej, ale tak zrobíme fotku. Trošku emócie, pardon. Ešte fotku? Aha, okej. Daj mne. Dankeschön. Takže prvé DNF v živote. Fantázia, ďakujeme pekne. No dámy a páni, takže máme za sebou ďalšie ultrabežecké, absolútne korektné šialenstvo a ja by som teda ešte chcel veľmi pekne poďakovať nášmu supportu Peťuške, ktorá tu s nami zostala až do skorého rána a tým pádom, že si tu s nami zostala do skorého rána, by som ti rád odozdal tento darček v hodnote takmer 1000 eur. V skutočnosti je to 50 eur, ale teda takéto géliky má Orten, pretože som ťa vyžral na leteckej stovke. Ďakujeme veľmi pekne, slovami nedokážem vyjadriť vďaku. Takže ďakujeme krásne, že si to s nami bola. Dúfam, že sa vidíme čoskoro. Kde sa môžeme vidieť čoskoro? Kde sa? Na Stražovskej. Na Stražovskej, tak dobre ešte. O mesiac? Ani o mesiac nie. sa vidíme, dobre, daj to sem naspäť.
Nie, ďakujeme naozaj pekne a Ja ďakujem. super. Bolo to parádne. Takže tak, takže... Ľudia, príbehy, emócie, všetko bolo. Hej, ľudia, príbehy, emócie, všetko bolo. Ja vám v tejto chvíli, dámy a pani, ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video. Uznávam, nebolo to také ako letecká stovka, ale hold aj taký je backyard. Takže vidíme sa na ďalšom bežecky absolútne korektnom dobrodružstve. Zostaňte ešte trošku naledení a športu zdar. Čaute. Ja ešte som zabudol stávku, ktorú sme si dali. No, priatelia, my keď sme tu prišli na toto sexy miesto, tak tuto bol jeden stan taký veľký a v ňom bol taký celkom premotivovaný chlapík a my sme si povedali, že si dáme stávku s Tomím, že ak tu ešte oni budú, keď my tu už nebudeme, tak Tomi sa pôjde kúpať Do vodného diela. a ak už tu nebudú a my tu ešte budeme, tak ja sa pôjdem kúpať. No tak ako vidíte, oni tu už nie sa a my už tu sa, takže poďme na to. Ty kokos, nechce sa mi do toho bars, ale prehratá stávka, takže Tominko. Ale iba vojdem a vyjdem, hej. OK. Dobre. Actually, celkom príjemné to je. Raz, dva, tri. Ďakujem za pozornosť a športu zdar.